kufor zbalený, lyžiarska výstroj nachystaná, autobus pristavený. Už sa len rozlúčiť s rodinou a 6 bezstarostných dní na lyžiach sa môže začať. Dokopy viac ako 200 siedmakov z 8 základných škôl v Bratislavskom Novom meste absolvujú túto zimu lyžiarsky výcvik na Orave. Rodičov to nestalo ani cent. Náklady na výcvik, ubytovanie, stravu aj dopravu zaplatila mestská časť. Na každého siedmaka prispela sumou 126 eur. Bol to veľmi ústretový krok pána starostu voči našim žiakom základných škôl. Prečo sa tak asi mestská časť rozhodla? Asi je to pozitívny vzťah k deťom. Mnohokrát je to pre deti taká posledná možnosť naučiť sa základom lyžovania, lebo potom už je človek dospelý a už nestihne, nemá čas, alebo nevie sa to už naučiť tak, ako keď bol malý. Čiže preto sme si povedali, pomôžme a vytvorme tam kolektívy detí, nech idú všetci a vyskúšame to. Niektoré školy majú lyžiarsky kurz už za sebou, iné sa naň len chystajú. V každom prípade rodičia sa zhodli, že v súčasnej ťažkej dobe im takáto finančná pomoc padla vhod. Potešilo ma to, lebo v podstate to sa málo kde stane, že v podstate mestská časť zaplatí nejaký kurz lyžiarsky. A ideme prvýkrát, tak dúfam, že aj druhýkrát bude spokojná dcera. Určite nás to potešilo, lebo samozrejme doba je zlá a proste keď takto Nové mesto alebo prispali, tak je to lepšie. Vzhľadom na tú ekonomickú situáciu na území Slovenskej republiky by som povedal, že to všetci rodičia privítali. A myslím, že tá lokalita, kam idú decka, budú určite šťastné. Je to výborné, lebo tie deti potrebujú vzduch, potrebujú do prírody, kamarátstvo, okrem toho, čo v škole sa robí, aby trošku aj sa spriatelili inak ako len v tej škole. A je to výborné miesto. Ja som pred 50 rokmi, ja som dedo. A ako pred 50 rokmi sme boli s manželkou presne na tej chate na Slanej vode, takže sme porozprávali našej vnučke a budeme radi, keď si oddychnú a keď prídu naspäť. Do Oravskej Podhory sa tešili aj žiaci a učitelia zo základnej školy Česká. Jasne, tešíme sa. No jasne, že na to lyžovanie, ale aj to, že sa ulejeme zo školy. Na čo sa tam najviac tešíte? Na sneh. A lyžovanie. Aj na to, že sa ulejete zo školy? No, aj na to samozrejme. A na tú na ten voľný pohyb, tie akoby prázdniny. Alebo aj na to proste, že tam máme spolu. Takže všetci pokope tam na tom lyžiarskom. Prečo sa tak spoznáme? Na sneh. A na lyžovanie, aj na babi. Proste, máme na také večierky možno. Ale budete poslúchať, pani učiteľku, nie? No, hej. Želenka. Od nás ide 21 detí a dve teda vyučujúce. Neboli sme tam ešte, chodievame bežne so školou do Ošťadnice, teda z prvý rok ideme do tejto Oravskej Polhory. Nevieme, necháme sa prekvapiť, ale tak snáď bude dobre. Teší sa aj pani učiteľka, lebo detská sa tešia veľmi. Jasne, tešíme sa všetci. Máme dobré deti, takže bude to super. Lyžovanie nie je jediný šport, ktorý Novomestská samospráva finančne podporuje na svojich školách. Príspevkami podporujú aj plavecký výcvik tretiakov a korčuliarsky kurz prvákov. Nezabúdajú ani na škôlkárov predškolákov, tí s finančnou podporou Nového mesta chodia plávať a korčuľovať.